My sme zelenoškoláci. Naším poslaním je pomáhať prírode. Chceme spraviť z tohto toto. Krásnu a nedocenenú prírodu a hlavne domov pre živočíchov. Ale sami to nezvládneme. No spolu áno. Nech žije zmena! OLO, odvoz a likvidácia odpadu. Triedený zber. Triedený zber komunálneho odpadu je činnosť, pri ktorej sa oddelia zložky komunálnych odpadov. Je založený na uvedomelej činnosti občanov, ktorí primárne triedia príslušné suroviny. V súčasnosti je občan povinný triediť odpad zo zákona a obec je povinná vytvoriť podmienky na separovanie vhodným systémom. Každý odpad má svoj vlastný kôš. Spaľovňa. Čo to vlastne tá spaľovňa je? Je to zariadenie slúžiace na spaľovanie odpadu. Na Slovensku sa nachádzajú dve veľké spaľovne komunálneho odpadu, a to teda v Bratislave pod názvom OLO a v Košiciach. Keď už sme si spomínali tú OLO Bratislavu, povedzme si, čo to vlastne je. Je to firma, ktorá pomáha s triedením a spaľovaním odpadu. Pomocou aut berú odpadky do spaľovne a tam ich potom spália. Je to taktiež aj organizácia, ktorá pomáha prírode. OLO Bratislava. Už sme si o nej pred chvíľou povedali, že je to vlastne slovenská firma, ktorá chce pomáhať našej prírode, a to tak, že zbiera a triedi odpad. My, ktorí pomáhame prírode, sa denne snažíme bojovať s odpadom, ktorý väčšinou končí v mori. Prosíme ľudí, aby sa pridali k triedení odpadov a pomohli nám zachrániť prírodu. Separovanie. Tiež známe ako oddeľovanie odpadkov podľa ich materiálu. Viete, na čo je separovanie dobré? Tak to je úžasné. Ak nie, dozviete sa to teraz. Správne triedenie odpadov znižuje nepriaznivé dopady pôsobenia človeka na životné prostredie. Taktiež šetrí prírodné zdroje surovín a energie, redukuje množstvo odpadu na skládkach, pomáha eliminovať čierne skládky odpadov a umožňuje opätovné využitie odpadov, a to recykláciou, s ktorou ste sa už určite mohli stretnúť nielen v škole, ale aj doma. Tu môžete vidieť auto, ktoré tieto odpadky odváža.